špagátom, ktorý nie je príliš hrubý, ale je dostatočne silný. Komunikačku stiahneme na zápalnici v mieste, kde sú spojené, aby nedošlo k vytiahnutiu zápalnice. A následne toto spojenie ešte prelepíme izolačnou páskou alebo lepiacou páskou o kompakt, aby bolo spojenie pevné. No, toč. To mám držať? Komunikačku obtočíme páskou. Pásku potiahneme ďalej, aby to pevne držalo. A odstrihneme. Môžeme aj na viacero smerov, aby bolo spojenie pevné. V ďalšom kroku odstrihneme komunikačku na dostatočnom vzdialenom mieste a zopakujeme to opäť, ale na ďalšom kompakte na zápalnici číslo 1, aby vždycky následoval plameň zo zápalnice číslo 2, ktorá je výstup, na zápalnicu číslo 1, ktorá je vstup do nasledujúceho kompaktu.